ako by si preložil do angličtiny názov Mám piči. Počkaj, poznáš Mám piči značku? Poznám. Výborne, no, tak teraz, že to poznáš, ale ešte, aby sme vôbec mohli súťažiť o to tričko, tak musíš to niekde sledovať na sociálnej siete. Sleduješ to niekde? Jasne, sledujem to na Instagrame. Fakt? No, a už to vidím. Bomba, tak to ukáž na kameru, je to tam. Výborne. Dobre, kámo, no a teda tá druhá časť. Hovoríš nejakým cudzým jazykom? Po anglicky, po česky. No, super, dobre, tak ja vyberiem angličtinu a kámo, ja len chcem od teba počuť, ako by si preložil do angličtiny názov Mám piči. That? No dobré, a skús tam ešte viac variant, že ak by to mohlo byť, lebo ono to je vraj veľmi ťažké preložiť. I can that? OK, si frajer, kámo, ja som to chcel počuť. Tričko je tvoje, vlohu si splnil, tam myslím, že ani nejaká úplne správna odpoveď nebola, takže to len takto chcem. Tak maj piči, buď živote šťastný a nech sa ti darí, starý. Čau.